Zdravíčko, máte radi matematickú pravdepodobnosť? Nie? Ani ja, ale nezúfajme, po objasnení Montyho Hall problému nás určite nadchne. Monty Hall problém je pravdepodobnostná hádanka, ktorá získala svoju slávu na americkej súťaži s názvom Let's Make a Deal, ktorá bola vysielaná kedysi dávno. Meno dostala po svojom moderátorovi. Súťaž je relatívne jednoduchá. Máte 3 dvere, pričom za jednými z nich je auto, čo je hlavná cena. Za ostatnými dvoma je cena útechy, koza. Úlohou súťažiaceho je zvoliť jedny dvere. Následne moderátor otvorí jedny z dvoch zostávajúcich dverí, ale iba tie, za ktorými je koza. Tu nastáva hlavná dilema pre súťažiaceho. Má možnosť buď ponechať pôvodnú voľbu, alebo ju zmeniť na zostávajúce dvere. Čo by ste si vybrali vy? Otázku možno formulovať aj trochu inak a presnejšie. Dajme tomu, že si vyberiete dvere 1. Moderátor následne otvorí dvere 3, kde sa nachádza koza. A teraz prichádza tá hlavná otázka. Zvýšite svoje šance na výhru auta tým, že zmeníte svoju voľbu na dvere 2? No a odpoveď je áno. Rozhodne zmente svoju voľbu. Zvýšite tým svoje šance na dvojnásobok. Dôvod? Ak svoju voľbu ponecháte, vyberáte si jedny dvere z troch, teda šanca na výhru je 1:3. Ak svoju voľbu ale zmeníte, svoje šance zvýšite na 2:3. Táto odpoveď je rozhodne neintuitívna, avšak matematika nás neklame. Pozrime sa na tento problém trochu hlbšie a uvažujme len s tým, že svoju voľbu budeme meniť. Uvidíte, že šanca na výhru bude skutočne dvojnásobná. Dajme tomu, že máme takto 3 dvere, pričom za prvými je auto a za ostatnými kozy. Zvolte si prvé dvere. Moderátor potom otvorí tretie dvere s kozou. Teraz zmente svoju voľbu a prehráte. Ďalej skúste zvoliť dvere 2. Moderátor opäť otvorí tretie dvere a vy zmente voľbu. Vyhrali ste. No a čo sa stane, ak si zvolíte dvere 3? Moderátor otvorí dvere 2. Zmente svoju voľbu a opäť ste vyhrali. Takže bez zmeny voľby máte šancu 1:3 a so zmenou 2:3. Ak stále neveríte, najlepším spôsobom je praktické overenie problému. Zahrajte si túto hru napríklad doma s rodinou, opakujte ju 200 krát a nakoniec si zosumarizujte výsledky. Zistíte, koľkokrát ste vyhrali bez zmeny dverí a koľkokrát so zmenou. Kolega z fakulty na Žilinskej univerzite naprogramoval túto hru aj v simulačnom programe MATLAB. Skutočne sa ukazuje, že ak zmenil svoju voľbu, tak vyhral približne dvojnásobne krát viac. Znamená však zmena dverí výhru? Rozhodne nie. Zvýšite len svoje šance na výhru. No a to je koniec videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Mám na vás ešte jednu otázku. Čo sa vám nepáči a čo sa vám páči na školstve? Naschvál formulujem túto otázku tak všeobecne, čiže mi môžete napísať, čo vás napadne. Vidíme sa na budúce. Čaute.